No počúvajte, ja, to ste určite, všetci sme to zaregistrovali, no Harabín nám zakladá stranu, preboha vlast. Vám? No tak nám všetkým, nám predovšetkým, lebo my budeme mať zrejme o čom. Ja sa na ňo teším, ja sa na vlast, na túto politickú stranu naozaj teším. A prečítam vám, zachytila som krásnu jeho definíciu, to len tak k záveru tejto témy. Harabín reprezentuje svet, v ktorom sa nebezpečne krížia paranormálne úkazy ľubovoľného druhu. Nie? Je to krásne na ňo? Ja sa teším. Sa páči, keď on tak prejde z normálnej dikcie na niečo, čo niečo medzi plačom a smiechom. A vyzerá to asi takto, tak sa nedá napodobniť, ale asi takto, že no, tak hovoria o nej, že ona vyhrala voľby, ale ja som vyhral, ja som vyhral. A to je také kvílenie, typické pre labuť, keď primrzne k ľadu. Dobre bude.